Tá turanského žena musí byť strašne sprostá. Ako si mohla zobrať takého chlapa? Koho? Turanského? Vyzerá ako Žid. Kto? Turanský? No a nie. Židi majú krivé nosy. Ako ten z tej televízie. Arafat, či ako sa volá. Minule ma pozdravil v Konzume. Reku, čo kupujete? Arafat? Turanský, ten s tým nosom. A čo, Karol? Čo, Karol? No, aký je? S takým nosom? Stále iba fantazíruje. Plánuje, že zarobí. Budeme si užívať. Tak. A ustavične ma obchytkáva. Čo stále má? Je to tvoj muž, Mária. No a smrdia mu nohy. Celý deň je v gumákoch. Tak čo? Zvykneš si. To Milan. Videla si, aké má čižmičky. Veľký pán. Zabudni, dievča.